Ranné cvičenie hneď po prebudení. Je veľmi dôležité ráno cvičiť. Môže to trvať 5 minút, 2 minúty, 10 minút, ale vtedy je to ideálne v tom prípade také naťahovacie trakčné cvičenia, aby sa nám chrbtica ešte viacej oddelila, lebo po noci máš tú platničku najviac hydratovanú, chrbtica je najviac odľahčená, samozrejme, keď máš ideálnu posteľ alebo nejaký lepší matrac, keď to nie je nejaký gauč alebo nejaká zdeformovaná stará posteľ a s nevhodnými 350 vankúšmi. Žiadne gauče. No niekedy sa to podarí, niekedy je akože nevyhnutné spať aj na gauči, ale tak práve preto človek by sa mal rozhýbať. Ako keď náraz sa postavím a tie stavce napadnú na seba, tie medzistavcové priestory, ako je tam tá platnička, v podstate hneď sú gravitáciou toho druhou pritlačené a už musia ísť v podstate pod tým plným tlakom a aktívne fungovať. Preto keď sme ešte stále v tej horizontálnej polohe, je ideálne presne pred tým prebudením. To je v posteli, toto ešte stále? Ešte v posteli. Čiže keď má niekto vyšší vankúš, tak si ho v podstate vyspre, snaží sa dostať tú krčnú chrbticu do takej najprirodzenejšej polohy. Ide v podstate úplne jednoducho, si len zatlačíš hlavu, ako keby krčnú oblasť dole do postele a uvoľníš všetko samozrejme s výdychom. Zástup bradu? Čiže nadýchnem sa, áno, zástup bradu, zatlačím a uvoľním. Potom pôjdeš tak, že si zatlačíš postupne celé telo dole do postele, do podložky, či do postele, tak zatlačíš päty. Aha, počkaj. Takže pätami začínam, hej? Začneš pätami, päty, kolena, kríže, oblasť lopatiek, hlavu, lakte a dlane udržíš. A s výdychom opačne uvoľňuješ, ruky uvoľníš, ramena a celé telo. Je to úplne jednoduchá taká pomocka pre teba by bola, že si zatlačíš všetky časti postupne od nôh smerom k rukám, ktoré sa ti dotýkajú. Čiže keď cítiš, že sa ti dotýkajú päty, tak si zatlačíš päty, potom si zatlačíš tie kolena, zatlačíš si tie kríže, ramena a hlavu nezabudneme a ruky. Môžeme urobiť v prstoch také napätie. Aha, to sú také drápy? To je vlastne cvičenie podľa Brunkovej, toto cvičenie sa využíva tesne po operácii. Je to také izometrické cvičenie, ktorými aktivujeme len svaly, že sa napnú, čiže izometria napnutie. Pekne s nádychom, taká vlna smerom hore a s výdychom voľným smerom dole. Potom si zohneš kolena, pritiahneš jedna noha, druhá noha. Takže obidve naraz, hej? Nie, postupne, pretože toto je veľmi náročné, hlavne keď ľudia majú vysoké bolesti alebo intenzívne bolesti, hlavne v lumbalnej oblasti to nedokážu, lebo sa tým preťažia. Ľahší variant je pritiahnuť si jednu, potom si pritiahnuť druhú. Samozrejme, keď nemáš také vysoké bolesti teraz, ale ten chrbát je celkom fajn po tej noci, nie je taký stuhnutý, tak dokáže si krásne pritiahnuť obidve nohy k sebe. Tým, že si pritiahneš tie nohy, si spravíš už hneď trakciu v tej lumbalnej oblasti. Pritiahnem a hlavu nádych, zaoblím chrbát, výdych, uvoľníš si hlavu dole a uvoľníš ruky. Nohy si teraz nemusíš pokladať, môžeš tento cvik zopakovať 2-3 krát, čiže pritiahnem, hlava hore, uvoľním hlavu. Potom si môžeš pridať, že keď už si v polohe, že už máš pritiahnutú tú bradu, tak urobíš ako keby kolísku, hej? Šup, šup. Nič silové. Len tak voľne. Len tak voľne, ako toto pustí. Stále tá chrbtica nie je zaťažená tou gravitáciou. Pretočíš sa nabok. Len vystrež nohu
Potiahneš sa za nohou, potiahneš sa za rukou, s nádychom druhá ruka. A ako sa potiahnem za nohou? Nohu vytiahnem a do dĺžky, ako keby si chcel vytiahnuť nohu smerom. Petu vytlačať von a ruku ťaháš hore. Čiže vytiahneš si celé bočné svaly. Čiže tá istá noha, tá istá ruka. Áno. A uvoľníš. A znova. Dôležité je vytiahnuť a cez tú petu to vytlačiť a s nádychom tá ruka do diaľky a výdych. Čiže hop. Čo väčšinou robia chybu je to, že sa prehnú ľudia dozadu v chrbte. Čiže ty musíš udržať ten chrbát stále rovný, aj keď ideš do vystretia s nohou, tak neprepadneš, nepustíš panvu do strany. To sa dá aj na tej posteli? Dá. Samozrejme. Dobre. To isté si zopakuješ na druhú stranu. Stále nezaťažujem chrbát, preto sa posuniem, ruka hore, pretočím sa. Stále ten chrbát rovný. Nohy si dám do pravého uhla. A idem. Noha dozadu, ruka, nádych. A výdych späť. Ešte raz. Vytiahneš sa za petou, tlačíš petu, ruka hore a uvoľniť. Toto koľkokrát? 2-3 krát, každý si 2-3 krát. No. A potom taký, aby sme si poriadne, tak ideme. Len ako keby si sa v páse chcel roztrhnúť, čiže nohy ťaháš do dĺžky ruky, pravdu zasunieš nádych a uvoľniť. Ešte raz nádych. Ťahám sa, držím v tom. A výdych uvoľním. A naťahuješ sa stále pri nádychu, hej? Áno. Trakčné cvičenia, kedy sa pri tom nádychu, keď nohu ťahám tam, je to pár milimetrov, ruky ťahám pár milimetrov, ešte podám nádych, tak tá krčice sa môžu do diaľky ešte viacej oddialiť. A tie medzistavcové priestory, kde je tá medzistavcová platnička, môžu ešte viacej hydratovať. A potom nám krásne budú rozpúžovať, tlmiť nárazy a držať tie priestory oddelné počas dňa. Tak ešte raz nádych, natiahnem a výdych uvoľním. A to stále pred postavením z postele. Áno. Kedy nebude nám gravitáciou zaťažená tá chrbtica. Dobre, pretočím sa na brucho. Tak. Aj to pretočenie bolo nejaké špeciálne? Áno. Tak ho ešte raz ti zopakujem. Stále to o tom, aby som nepoužila ten chrbát. To pretočenie je špeciálne, že si pokrčíme obidve nohy, zdvihneš si ruku hore a len sa pretáčaš pomaly. Tak, a už si na bruchu. Hej? A môžeme tu ísť znova. Natiahnem sa, obidve ruky dopredu, nohy dozadu, zadok stiahnem, nádych a výdych uvoľníš. Nádych a výdych uvoľníš. Toto sa teda striedavo, že sa natiahneš za pravou rukou a ľavou nohou do kríža. Poriadne sa natiahneš, povyťahuješ. A tu nohu nedvíham. Či dvíham? Nedvíhaš. Len naťahuješ. Nádych. Natiahnem opačná ruka, opačná noha. A výdych uvoľníš. Pomaličky cez ruky. Pomaly cez ruky sa vytlačíš smerom hore. Klakneš. Stále ten chrbát je najmenej zaťažený tou gravitáciou, pretože sme sa nedostali do tej vertikálnej pôdy. Čiže stále to je v tej horizontálnej polohe. Kolienko potiahneš k ruke, nádych a výdych späť. Nádych druhá strana a výdych späť. Mačací chrbát, nádych. Výdych. Dosadnem napred výdych. Natiahnem ruky. A tam je tiež tak trochu máčací chrbát teraz?
Teraz sa ho snažím prepnúť dole. To čo znamená prepnúť? Vytlačím sa hore a už sa nám chrbtica dostala do vertikálnej polohy, kedy nasadajú tie stavce, už nasada. Tu už urobím trakciu, podsadím zadok, ťahám do výšky hlavu, tlačím, ako keby som mal dvojitú bradu a uvoľním. Z tohto ľahko prejdem dosadu a postavím sa z postele.